Niečo ti poviem. Čo? Netráp sa už, lebo ja som bol blázon. Zabudni na to. Nie, zabudni. Keď sa človek zamiluje, tak to neznamená, že je tak blázon. Prestaň, prestaň. Nechcem o tom viac hovoriť. Nechcem mať dosť. Je to preč, jasné? Je to preč. Preč. Niečo ti poviem. Čo také? Čo také? Uh-huh. Že madame Angelika je frustrovaná. Frustrovaná prečo? Pre teba. Veď som nič nevyviedla. Naozaj? Naozaj nič? Nie. Zabudla si, ako ťa učila etiketu, aby si bola dámou? Nie, ale bola to nuda. To je práve to. Madame Angelika má pocit, že sklamala, lebo z teba nespravila dámu, milý. Á, tak teda o to ide. To sú vážne veci. Dobre, viem, viem, nie, viem. Nie, ja to dobre to viem. Na ľahkú váhu. To sa dá veľmi ľahko napraviť. Nesmej sa, trúba. Uvedom si, s kým hovoríš. Ja ti dokážem, aká som schopná. A podľa toho sa správaj. Ako? Prosím ťa, ako? Povedz, no povedz. Čo si sa Netváraj. Nenaučila za rok, nenaučí sa za deň, Milagros. To si myslíš iba ty. Buďte taký veľmi láskavý, pán Bernardo, a odíďte z mojej izby, lebo teraz mám veľa práce. Prosím? Choď preč. Môžem ísť ďalej? Alebo máš ešte takú násilnícku náladu? Federico, mám tie peniaze, aj ten účet. Veľa tam toho nie je. Vieš, na čo boli? Chcela som ísť na jednu omladzovaciu kliniku. Vo Švajčiarsku. Tajila som to. Pretože viem, že nemáš rád, keď robím veci, po ktorých sa cítim dobre. Chcela som ti povedať, že sa idem do Paríža pozrieť za Viktóriou. Nikdy som nič nemala. Vôbec nič, iba peniaze. A svoje deti. Ktoré ma načisto ignorujú. Luisa, myslím si, že... A čo sa týka teba? Toto nie je manželstvo. Nie sme pár, nemáme vzťah, nie je tu láska, nie je tu nič. Nič. Skúšala som to. Možno nie tým najlepším spôsobom, ale skúšala. Prišli sme o všetko? Áno. Som skutočne hlúpa. Celkom vážne som si myslela, že sa náš dom rekonštruuje. Čo bude s nami? Čo je? Kto je to? Prepáčte. Chcem vám pripomenúť, že dnes čakáte hosti na čaj, madam. Prosím ťa, zruš ten čaj. Ale všetko je pripravené. Nejaký čaj nebude. Zruš ho. Bernardo. Marta. Ó, slečna Marta. Áno, áno. Prezerám si záhradu a zistujem, v akom je stave. Stále vravím záhradníkovi, aby tie kvety postriekal, pretože teraz v lete sa najviac darí všelijakým škodcom. Navyše som si všimol, že sú tu tie, no, sú tu diery. Asi tu máme nejakého krtka. Pozrite sa sem na tú dieru. Všetko svedčí o tom, že je to od toho krtka. Chcela som sa s vami rozprávať, viete. O čom? Nezachovala som sa najlepšie, keď sme sa naposledy videli.
Ja som sa nezachoval správne, Marta, prepáčte mi to. Viete, začala som sa smiať, pretože by mi nikdy nenapadlo, že by ste sa vymohli o mňa. Slečna Marta, zachoval som sa nevhodne a veľmi sa ospravedlňujem. Vidíte? Tí krtkovia musia byť po celej záhrade. Zdá sa, že tráva okolo tohto záhonu ako si zožltla. Bude treba zasiať novú. Áno, bude ju treba zasiať. Ha, tí krtkovia... Áno, ďalej. Ahoj. Ahoj, poď ďalej. Nie, naopak. Chcem, aby si ty šla so mnou. Ja? Áno. Mne je tu dobre. Stará mama, prosím ťa, poď so mnou. Prosím ťa, vnúčik. Ušetri mi námahu a povedz, o čo ide. Nehnevaj sa, ale nesmiem ti povedať ani slovo. Tak dobre, idem sa pozrieť, čo také veľmi dôležité mi môj vnúčik prichystal. To je smiešne. Vytiehol si ma sem bez príčiny. Poprvé, vôbec to nie je smiešne. A po druhé, vôbec som ťa sem nevytiehol bez príčiny. Sedím tu s tebou na tejto sedačke už 10 minút ako nejaká buchta. Stará mama, vieš, aká si dnes? Pozor, pozor na to, čo povieš. Uvedom si, s kým sa rozprávaš. Neznesiteľná. Nehovor, viem, aká som. Neznesiteľná. Prepáč mi, to prepáčem. Som taká. Madam. Čo je? Môžem vás poprosiť. Otanec? Nie, ďakujem, nemám náladu. Stará mama, madam, chcem vás poprosiť, aby ste sa pozreli tam. O, Bernardo, prečo by som stará sa tam mama pozerala? Čo je? Pozrite sa tam. Ach, dobre, pozriem sa. Je to zázrak. Dobrý deň, madam Angelika. Som veľmi rada, že vás vidím. Neviem, či to dokážem prekonať, Federico. Neviem. Ani ja to neviem. Čo ďalej? Pamätáš sa ešte, ako sme boli v kine na Titaniku? Pamätám sa. Mám pocit, ako by sa tu teraz dialo to isté. Nie. Toto je iné. Na Titaniku by sme zomreli. A to nie? Milý, nemôžem uveriť svojim očiam. Vyzeráš tak elegantne, ale nie je to len oblečenie. Je to aj držanie tela, spôsob chôdze. To je vaša zásluha. Učili ste ma to. Ale nikdy si to necvičila. Slečna. Ďakujem. Nesadnete si? Ste veľmi láskaví. Madam, rada by som sa vás opýtala na váš názor na farbu môjho závoja na svadobné šaty. Pravda, že bielý? A ja si to myslím, áno. Slečna Milagros, prosím. Ďakujem, Bernardo. Úžasná. Vaša starostlivosť o hosti je úžasná. Úžasná? Myslela som si, že toto slovo z tvojich úst nebudem počuť. Som veľmi uchvátený. Madame Angelika je vynikajúca učiteľka. Mám pravdu? Čo hovoríš? Že aj dom je veľmi útulný a vkusne upravený. Blahoželám vám, Bernardo. Ďakujem. Robím, čo môžem. Cérka, čo ťa trápi? Nič. No tak, myslíš si, že som si nič nevšimla? Čo si si všimla? Že sa trápiš. Nie. Sokoro? Určite nie. Prosím vás, Sokoro. No, čo? Chcel som vám povedať, že včera večer chýbala na stole soľ. Viete, nemalo by sa to stať aj dnes. Nie, nie, nebojte sa. A ešte niečo dôležitejšie. Včera bolo víno príliš vychladené, Sokoro. Viem to, zabudla som ho vybrať z chladničky. Nič sa nedeje, takže... Sokoro, berte to ako radu od Ďakujem. Priateľa. Nepotrebujete pomoc? Nie, nie. No tak pôjdem. Hej. No, povedz, naozaj ťa nič netrápi. Nie, mama, naozaj ma nič netrápi. Nie, nič. Poznáš Federika. Je na dne.
Áno. Budem ťa informovať. Hm? Poznám aj lepšie témy. Hneď si to poznačím. Nezabudni na to. Maj sa. Ahoj, Bobby. Musím sa priznať, že som prežila nádherné popoludnie, madam. A ja som prežila krásne popoludnie. Som šťastná, to je naozaj šťastná. Úžasné. Oh, som na teba veľmi pyšná, Milagros. Ďakujem. Ďakujem vám za vašu lásku. Za to, čo ste ma naučili. Za vašu trpezlivosť. Vieš, neverila som, že sa mi to podarí. Podarilo sa. Ale prečo si sa tak nikdy... Ani... Pretože ja nie som taká. Čo? Lebo nie som taká, môžem sa hrať na dámu. Ale nebola by to Čolito a nebola by to ani Milagros. Bolo by to čosi ako výtvor. Výtvor mojej starej mamy. Milagros, vieš, nedokážem nájsť slova, ktoré by mohli vyjadriť lásku, akú k tebe cítim v srdci. Sme na tom rovnako. Rozlúčime sa? Dobre, bež, už dovidenia. Nie, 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 tak to teda nie. A ako? Po mojom. Po tvojom? Fuj! Tu. Daj sem rýchle pár šupov! Daj sem rýchle! Neviem, či to dokážem prekonať, Federico. Neviem.